Čo je? Giska sa zosypala. Giska, čo je? Ste mi zavarili, šéfko, že praj iba na 5 minút. No ale neodhalil ťa, čo? No nie, hle, musela som hovoriť anglicky. Všetky slova, čo viem, som hovorila. Iba na hello som zabudla. A čo budeš čul? O, pokoj. Pokoj? Však on ide po mňa k poudenom. Že ja som vás počúvala. Však on ma bude osávať. Ale Kraken, Madonu, nie, toho sa nemusíš bať. To by si on nikdy nedovolil. Však to má napísané na ksichte. Tvárte sa akože nič. Ja už to nevydržím. Ja chcem ísť domov. Kľud, Giska. Najhoršie už máš za sebou. Hej. Hej, teraz tu budeš celý čas schovaná, potom len prejdeš cez halu a je to. Daniel to zariadi. Však, Daniel. Ozaj? Giska, ja... Ja ti pridám. Povedz si, koľko chceš. Chcem ešte 5 eur. Máš ich mať. Pozrite, nie je to úplne tak, ako som si predstavoval, ale... Keď sa dáme dokopy, tak to určite zvládneme. No nič iné nám ani neostáva.